Volám sa Martin Kováč, som starokatolícky kňaz Českej starokatolíckej cirkvi s poverením pre službu na Slovensku. Zároveň som predseda občianskeho združenia Starokatolíci na Slovensku, ktoré je občianskym združením, pretože nie sme uznanou a registrovanou cirkvou na Slovensku. A popri tom mám ale aj svoje civilné zamestnanie, ako to často v našej cirkvi býva, a pracujem ako projektový manažér v nadácii Volkswagen Slovakia. Politické zneužívanie náboženstva má pre mňa dva rozmery. Na jednej strane je to ten rozmer náboženstva v civilnom priestore, kde vidím politických predstaviteľov, ktorí v záujme naplňania svojich cieľov alebo obrany nejakých starých bašt a starých hodnôt využívajú alebo zneužívajú náboženskú mytológiu, náboženskú terminológiu preto, aby si uchovali svoju vlastnú moc. Na strane druhej je to ale aj vec a otázka cirkvi a toho, keď z kazateľníc zaznievajú výzvy, ktoré majú politický charakter. Často v slovenskom prostredí počas volieb alebo nejakých politických úkonov, významných politických udalostí, ktoré sa dejú, cirkvi vstupujú do tohto diania a niekedy zneužívajú slobodu ľudí, ktorí sedia v publiku a počúvajú ich slova, ktorí načúvajú s dôverou tomu, čo znie z kazateľníc, zneužijú na to, aby ich motivovali k nejakým politickým činom, ktoré by za iných okolností im neboli vlastné. Teda vidím zneužívanie náboženstva najmä v tom, ak prekračuje túto hranicu ľudskej slobody. Tá úloha náboženstva stojí podľa mňa v definovaní alebo v tom, že ľudí vedieme k tomu, aby boli schopní slobodne robiť konkrétne rozhodnutia. A ak im túto slobodu uberáme, robíme ich neslobodnými a zneužívame náboženstvo. V uplynulých rokoch som mal možnosť cestovať tak po Európe, ako aj trochu po svete. A táto globálna skúsenosť so svetom ma učí, že je to skôr všeobecná veličina, ktorá sa opakuje v rôznych kontextoch, v rôznych náboženských tradíciách a samozrejme trochu súvisí s tým, aké postavenie náboženstvo v konkrétnej spoločnosti má. Na druhej strane môžeme ale hovoriť, že aj vo filozofických prúdoch, ktoré sa nedefinujú ako náboženské, existujú isté prvky, ktoré náboženské vo svojej podstate sú. A tam môže dôjsť k presne rovnakému javu. Tá vec, ktorou to súvisí úzko, je slovo alebo pojem fundamentalizmus, ktorý skôr vedie k tomu nekritickému mysleniu. A tento jav je podľa mňa naozaj všeobecný, ktorý často vedie k tomu, že človek takisto zamedzí tej svojej slobode a slobodnému kritickému mysleniu, prepožičia ho niekomu inému, kto začína premýšľať namiesto neho, či už je to nejaká náboženská autorita, veľmi striktná interpretácia konkrétnych náboženských textov alebo terminológií a v prospech tohto odovzdá svoju vlastnú slobodu, začne ju obmedzovať, zriekne sa jej a podľa toho robí svoje civilné rozhodnutia vo svete. Moja skúsenosť hovorí o tom, že tieto javy vidíme vo všetkých náboženských tradíciách. Teda každá náboženská tradícia z môjho pohľadu čelí tejto hrozbe, že sa môže stať zneužitou v politickom priestore. Avšak sú tu nejaké veci a tendencie, ktoré môžu trochu obmedzovať toto, zjemňovať, alebo dokonca byť prevenciou proti tomuto javu, aby sa dial. Je to výchova k slobode, ku kritickému mysleniu, k tomu, že cirkev sama o sebe priznáva svoju omylnosť, alebo teda daná náboženská tradícia si prizná svoju vlastnú omylnosť v dejinách a je schopná priznať si tieto svoje chyby a viny. A na druhej strane je tu ešte jeden jav, s ktorým sa možno stretneme aj pri iných z otázok. A je to jav fluidných identít ľudí. Teda ľudia, ktorí sú schopní prekračovať svoje hranice. Ktorí sú schopní spochybniť svoju vlastnú identitu. Svoje vlastné historické korene. Svoju vlastnú náboženskú tradíciu a svoje vlastné presvedčenie a sú schopní prekročiť, stretávať sa s iným a s inakosťou. Práve takíto ľudia bývajú často oveľa odolnejší tomu, aby boli zneužití fundamentalizmom,
nejakým veľmi striktným a jedinečným videním sveta, zneužitý na nejaké politické ciele a v spoločnosti. Na Slovensku som sa s podobným javom stretol viackrát. A pamätám si ešte v takom postpubertálnom veku jeden taký historický príklad, ale dotknem sa aj niektorých zo súčasnosti. Ten historický príklad podľa mňa spočíva v nevysporiadanom sa dedičstve slovenského štátu a skúsenosti s Jozefom Tisom ako rímskokatolíckym kňazom a prezidentom, ktorý nesie určite priamu politickú zodpovednosť za udalosti, ktoré sa tu diali počas druhej svetovej vojny, za spoluprácu s nacistickým Nemeckom a ešte o to viac z náboženského hľadiska za odstránenie ľudských životov, za holokaust, ktorý sa dial na Slovensku a za vyvezenie židovského obyvateľstva, ale aj iných menšín do koncentračných táborov, kde zahynuli. Nezostávame ale iba pri minulosti, hoci si myslím, že práve to nevysporiadanie sa s minulosťou a s takými javmi, ktoré sa diali v minulosti, a ich nejasné odsúdenie cirkevnými autoritami je príčinou, prečo sa tieto javy opakujú aj dnes v súčasnosti. Vidíme to pri prejavoch politikov, pri významných udalostiach, ktoré sú často aj nábožensky podložené. Máme viacero štátnych sviatkov, ktoré majú svoj náboženský základ a mnohí autoritatívni politici, nielen na Slovensku, ale aj v iných krajinách, zneužívajú túto príležitosť, aby prehovorili takým spôsobom, keď využijú alebo zneužijú náboženstvo vo svoj politický prospech, konzervujú staré mýty, bránia starý svet, ktorý už je dávno minulosťou. A obzvlášť prítomným sa to stalo pre mňa v dvoch javoch. Jedným z nich je referendum o rodine, ktoré sa na Slovensku udialo v roku 2015 a ktoré podľa mňa veľmi významne rozdelilo spoločnosť a ukázalo silné prepojenie náboženstva a politiky v slovenskom priestore. A veľmi podobným spôsobom v týchto otázkach ľudskej sexuality sa to začalo kontinuálne od tohto roku 2015 objavovať v politickom živote. Vrcholiac Istanbulskou zmluvou, ktorá sa stala presne takýmto javom a jej odmietnutie, teda zmluvy Rady Európy, ktorá sa zaoberá rodovo podmieneným násilím na ženách, ktorá sa stala vlastne cirkevnou terminológiou a veľmi často sa o nej hovorilo z kazateľníc, hoci ide úplne regulárny dokument obrany tých, ktorí sú zraniteľnými skupinami. A na druhej strane to malo jasný efekt na politiku, kde politici zneužívali túto tému na to, aby budovali nejakú koalíciu s cirkvami. Príčin je nepochybne viacero. A jedna z nich je podľa mňa nedostatok toho kritického myslenia v cirkevnom prostredí. Ako by sme stále, a môžeme širšie hovoriť o náboženskom prostredí, nie je to iba problémom kresťanských cirkví, ako som povedal, je to fenomén, ktorý je oveľa širší. A táto neochota kriticky myslieť, sklony k fundamentalistickej interpretácii starovekých textov, sklony k odovzdaniu sa autoritám, ktoré majú rozhodovať a odovzdávanie svojej vlastnej slobody v ich prospech, sú vlastné mnohým náboženstvám. A myslím si, že toto sú mnohé z týchto príčin a týchto javov, ktoré konzervujú presne takýto spôsob zneužívania. Ak vychovávame a vedieme ľudí k slobode, slobodnému mysleniu, čo si myslím, že je inherentnou súčasťou toho náboženstva, dokážeme viesť týchto ľudí k následnej prevencii voči týmto javom. Ak dokážu spochybniť svoju vlastnú náboženskú tradíciu, pochybovať a spochybňovať a historicko-kritickými metódami študovať a interpretovať svoje biblické texty alebo svoje sväté texty vo všeobecnejšom význame, dokážu potom byť odolnejšie a voči týmto spoločenským javom okolo nás. Zároveň je to aj otázka spochybnenia tých osobných autorít. Ako kňaz sa o toto veľmi často usilujem. A keď mám aj prípravy na sviatosti, alebo keď hovorím z kazateľnice, veľmi často hovorím, že tým, že starokatolícka tradícia stojí na spochybnení pápežskej neomylnosti v minulosti, neznamená to priznanie si svojej vlastnej neomylnosti, ale práve naopak priznanie si vlastných omylov a chýb. Ochotu kajať sa a konať pokánie za to, čo sa stalo v minulosti. Pretože náboženské tradície sú zodpovedné a majú maslo na hlave za veľa zla, ktoré sa v minulosti dialo. Ak sme si ochotní toto priznať a kriticky reflektovať, je to prevenciou voči tomu, aby sme sa dokázali brániť potom aj voči súčasným javom, ktoré sa dejú dnes v politickom živote.
Jedna slovenská sociologička prišla práve s zaujímavou myšlienkou v tejto oblasti a je to myšlienka podpory tých ľudí a tých spoločenských hlasov, ktoré majú presne tú fluidnú identitu, ktorá dokáže prekračovať svoje vlastné hranice. Jeden z mojich priateľov často hovorí o tom, že je to akoby šengenský priestor, ku ktorému máme aj ľudí v tomto spirituálnom a myšlienkovom svete viesť. Šengenský priestor na jednej strane umožňuje vlastnú identitu a jej zachovanie si, ale zároveň slobodné stretávanie sa a cestovanie naprieč ostatnými tradíciami, stretávanie sa s inými kultúrami, inými náboženskými tradíciami, inými svetonázorovými tradíciami, napriek tomu, že tým nestrácame svoju vlastnú identitu. Často ju tým ešte viacej prehlbujeme. Podporou takýchto hlasov, ktoré sú ochotné prekračovať tieto hranice, neboja sa stretnutia s inakosťou a konfrontácie svojich vlastných myšlienok s tým, čo sa deje v spoločenskom priestore, je pre mňa jednou z týchto veľmi dôležitých vecí. A rád by som spomenul ešte jednu vec, o ktorej sa pomerne málo hovorí, a je ňou humor. Často pri karikatúrach, ktoré nejakým spôsobom karikujú náboženskú tradíciu, dochádza k tomu, že v spoločnosti príde veľká vlna kritiky, ako by náboženstvo bolo niečo nedotknuteľné. Schopnosť zasmiať sa zo seba samého je jedným z prvkov tejto kritického myslenia. Humor je podľa mňa jednou z veľmi dôležitých vecí, ktorá by v náboženstve alebo v akýchkoľvek svetonázorových tradíciách jednoducho nemala chýbať. Pretože nám umožňuje prekročiť seba samého, umožňuje nám pochopiť iných. Mám šťastie, že poznám viacero príkladov, ktoré pôsobia ako pozitívne náboženské hlasy v súčasnosti. Ak ide o hodnoty, ktoré by sme takýmto spôsobom podľa mňa mohli presadzovať a brániť, alebo nejakým spôsobom etablovať v spoločnosti, ktoré pozitívne vychádzajú z toho náboženského prostredia, je to určite boj za sociálnu spravodlivosť. Boj proti korupcii, konfrontovanie a vykázateľnosť politických hlasov, ktoré sú okolo nás. A schopnosť vykračovať a zastať sa všetkých ľudí bez rozdielu, najmä tých, ktorí sa nachádzajú na okraji spoločnosti. Toto je inherentnou súčasťou a sociálna spravodlivosť je vlastne silnou témou všetkých náboženských tradícií bez rozdielu. A myslím si, že toto je hlas, ktorý prechádza naprieč dejinami a ktorý práve dnes v tomto celom chýba. Prorocká úloha náboženstva a náboženských hlasov je práve v tom, že konfrontujú tých, ktorí sú pri moci, ak nekonajú etickým spôsobom. Ak sa nezastávajú tých ľudí, ktorí sú na okraji. A to zneužitie je práve v tom, že prekrývajú témami, ktoré sú vymyslené a ktoré nie sú realistické, skutočné problémy, ktoré sú okolo nás. Alkoholizmus, rozdelenie rodín, závislosti, zlá sociálna situácia, vylučovanie tých, ktorí sú iní a budovanie spoločnosti, ktorá je rozdelená. Toto všetko sú tie veci, ktoré prorocké hlasy v spoločnosti majú konfrontovať. Na Slovensku ich máme viacero. Myslím si, že sú tu konkrétne príklady. Nie je ich veľa a nie sú v majorite. Nie je ich často tak silno počuť, ale sú tu a ukazujú, že alternatíva je možná. A je to práve tými témami, ktoré som spomenul. Na jednej strane si myslím, že čelíme veľkej beznádeji. Naša generácia je svedkom bezprecedentných konfliktov, či už sú tu vojnové konflikty na jednej strane, globálna pandémia, ktorá sa udiala a priniesla mnoho ďalších víziev, ktorým čelila a čelí celá spoločnosť a budeme ich žať ešte podľa mňa veľmi dlho v podobe rôznych psychických a duševných porúch a ochorení, ktoré boli týmto spôsobené. A ja si myslím, že náboženské tradície bez rozdielu dokázali v takýchto dobách, ktoré boli ťažké a zložité, prinášať nádej. Nádej na to, že zmena je možná. Nádej, ktorá aj v beznádejných situáciách ponúka solidaritu a ľudskú blízkosť. Toho, že sme tu pre seba navzájom. Že tvoríme komunity, ktoré dokážu nejakým spôsobom reagovať a pomôcť si medzi sebou. Že dokážu práve demaskovať klamstvá, ktoré sa okolo nás dejú. A to je veci ako podpora investigatívnej žurnalistiky, kvality médií, organizovania sa v rôznych zoskupeniach a skupinách. Boj a zápas za sociálnu spravodlivosť a dávanie hlasu tým, ktorí ho v spoločnosti nemajú. Či už sú to etnické menšiny,
dnes sexuálne alebo rodové minority, ktoré sa nachádzajú okolo nás, alebo ľudia, ktorí sú na základe akéhokoľvek faktoru vylúčovaní. Myslím, že náboženské tradície vždy mali toto spoločné, že dokázali dávať hlas tým, ktorí ho nemali. V poslednom čase som veľmi silne uvažoval práve nad tým, ako je táto téma spoločná rôznym krajinám, kultúrnym a náboženským kontextom a ako je v mnohom svet okolo nás prepojený. A veľmi formatívnym bol v tomto pre mňa jeden článok alebo text priateľov pápeža Františka, ktorý hovoril o ekumenizme nenávisti, ktorý sa deje okolo nás a práve o tom, ako nenávisť sa stáva niečím, čo náboženské zoskupenia spája a následne vedie k ich politickému zneužitiu. Bývajú to fundamentalistické evangelikálne skupiny, ale bývajú to aj veľmi, takzvané, oni ich pomenovajú, myslím, ako integracionalistické katolícke zoskupenia, ktoré vo svojej podstate nie sú ekumenické. Oni nechcú jednotu, ale majú spoločný politický cieľ, ktorý stojí na obmedzení práv a slobôd iných, ktorý stojí na obmedzovaní ženských práv, na práva sexuálnych a rodových menšín, ale menšín ako takých. Práve toto je podľa mňa jedna z tém, ktorá je spoločná americkému kontextu, európskemu kontextu, ale keď sa pozrieme do sveta, kopírujú aj iné náboženské tradície a svetonázorové tradície a stáva sa im veľmi spoločná. Je to výzva, ktorej čelíme spolu a možno existujú aj spoločné riešenia, ktoré môžeme spoločne nachádzať. Možno aj projektami, ako je tento.